Tak ja vás tu veľmi pekne vítam na našej škole Murgaške. Chcem sa vás pýtať, akú hudbu počúvate? Trance. Trance. A ty? Punk. Rock. Punk. No, to je výborné. Čo ste robili cez prázdniny? Istotne ste boli dade, neviem kde. Prezrate mi. Cez letné, áno, cez letné. V tábore. V tábore, hej? Aj ty? No tiež. Spolu, hej? A kde? Ak to nie je tajné niečo. Na Orave. Na Orave. Nebola tam zima? Tam Nie. to je sever ďaleký. Dobre. Máte nejaké domáce zvieratko, okrem súrodencov? Kocúrov. Kocúrov. Psá rybičky. Psá rybičky. Rybičky, no. Taký vtip jedna na rybičky. Dobre. A čo sa vám tu najviac páčilo na tejto? Čo ste zatiaľ videli? Čo sa vám najviac páčilo? Čo ja viem? Ja tiež neviem. Akože, veď ste tu boli, nie? V učebni nejakej, tak neviem, chlapci, alebo tie stroje, alebo niečo také. Nie, neviem. Bratranec, hej? No, dobre. A plánujete sem prísť na túto školu? Či deň voľna, alebo... No, asi aj. Čo? Ideme sem. Možno. Čo? Ideme sem. Prídete sem? Lebo je tu dosť málo dievčat a uvítali by sme. Chceme otvárať viacero študijných odborov, tak vás tu veľmi rád uvidím. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Majte sa, budete na internete, môžete si to pozrieť na našej stránke, dobre? Super. Čaute.